Byt alebo dom? Byt. Závesy alebo žalúzie? Závesy. Parkety alebo dlažba? Parkety. Vaňa alebo sprcha? Sprcha. Prečo? Pretože to je praktickejšie pre mňa. Obývačka s kuchyňou alebo zvlášť? Ak by som bol veľmi bohatý, tak zvlášť. Mesto alebo vidiek? Mesto. A ako by si opísal svoj interiér tvojho domova? Ja mám v podstate všetko zariadenie tak staro, moderne. To znamená, že mám staré nábytky skombinované s modernými prvkami. Koľkokrát si sa v živote sťahoval? Minimálne 10 krát. A koľko rokov si mal, keď si sa osamostatnil? Už v 18 som sa osamostatnil, viac menej. Obľúbená miestnosť? Obývačka. Prečo? Pretože tam trávim najviac času, čítam si knihy, pozerám telku, filmy a tak ďalej. A farba? Aká je tvoja obľúbená farba? Zelená. Prečo? Úplne ma.